Zatvorte oči a ľahnite alebo sadnite si do príjemnej polohy. Nemajte prekrížené ani nohy a ani ruky. Začnite dýchať nosom a rovnako aj vydychovať nosom. Hlboký nádych nosom a výdych nosom. Hlboký nádych nosom a hlboký výdych nosom. Hlboký nádych nosom a výdych nosom. Ak budete mať potrebu sa poškriabať, pomýliť, kľudne to robte. Dôležité je, aby ste vnímali a mysleli na moje slova a nie na to, že vás napríklad svrbí nos. Vaše telo sa teraz začína uvoľňovať. Od chodidiel na nohách, cez členky, lítka, kolena, stehná, brušnú dutinu, chrbát, hrudník. Vlna uvoľnenia s každým ďalším výdychom postupuje stále vyššie. Cez ramená, ruky, krk, bradu, líca, oči, ústa, nos, uši, až do korienkov vlasov. Teraz, keď ste uvoľnení a do istej miery očistení, predstavte si v duchu, ako stávate zo stoličky, ako sa zdvíhate na nohy a kráčate k najbližším dverám. Krok po kroku. Prikročte k dverám, položte ruku na kľúčku, dvere otvorte a následne za sebou zatvorte. Rozhliadnite sa okolo seba. Každý z nás môže vidieť niečo iné. Mne sa v tomto momente ukázal veľký útes. Útes nad morom, zaliatý slnečným svetom. Svetlom načervenalej farby, ktorá je príznakom toho, že slnko bude onedlho zapadať. Kráčam cestičkou na vrchol útesu. Stále vyššie a vyššie. Na vrchole tohto útesa pociťujem na tvári dotyk vetra. Občas je silnejší, občas slabší. Akoby jemný vhánok pomaly hladil moje ruky, moju tvár. Okolo lietajú vtáčiky. Vidím aj čajku. Tu úplne vidím prvýkrát v živote. Ako hľadím pred seba, uvedomujem si, že slnko sa už takmer dotklo obzoru. A v momente, keď sa to stane, objavuje sa okolo mňa záblesk svetla. To svetlo sa ku mne blíži neobvykle pomaly. A vytvára most.
tak most, ktorý pomaly prichádza a spojuje sa s vrcholom útesu. Tento most prichádza prakticky skôr až úplne k mojim nohám. A po tomto moste kráča naše vyššie ja. Úprimne môžem povedať, že po tomto moste ku mne kráča Ježiš. Vidím jeho tvár, usmieva sa. Je to ustarostená a zároveň úplne šťastná tvár. Ako ku mne prichádza, skloním hlavu na znak úcty. Pociťujem jemný dotyk jeho dlaní na vršku mojej hlavy. A prechádza mnou obrovské množstvo energie, až mám pocit, že celý horím. Je to tak krásny pocit. A bez slov počujem jeho hlas. Hlas, ktorého slovom nerozumiem. Ako keby vplýval na moje uši. Chce mi niečo povedať, no môj sluch ho nepustí. Nemám uši, ktoré by ho počul. Znova sa usmial a pokladá mi svoje ruky na ramena. Tu už trochu viac pociťujem úľavu zo záťaže každého dňa. Je to tak zvláštny, intenzívny pocit. Teraz mi pokladá ruky na uši a pociťujem. Nie je to hlas, ale skôr taká myšlienka. Tvoj sluch sa otvorí. Viem, že ho budem počuť. Že mi prečistí môj duchovný sluch a budem vedieť komunikovať. Som trošku zaskočený z toho, ako sa to vyvíjalo celé. A tak sa mi teraz uklonil on a ja jemu. Spojí ruky a ja tiež. A z úklonov odchádza. Most sa pomaly sťahuje a on sa stráca v poslednom lúči dňa. A ja si už len v poslednom okamihu všimnem jeho úsmev. Keby bol rovnako šťastný a rovnako smutný. Takýto úsmev ľudia nemajú. Stojím teraz ešte chvíľu na útese. No pomaly sa obáciam späť. Po cestičke sa váciam k dverám, ktorými som sem prišiel. Tie sa otvárajú. No ja do nich vchádzam. Zatvorím ich za sebou. Prichádzam k svojmu telu. Sadám si do ňoho. Teraz sa 3-krát nadýchnem. Vydýchnem.
Nadýchnem a vydýchnem nosom. Nadýchnem nosom a s posledným výdychom sa ukotvujem vo vlastnom tele. Fúha, nečakal som, že má táto meditácia, že sa vlastne takto stane. Mala to byť meditácia pôvodne k spojeniu so svojím vyšším ja, no miesto môjho vnútorného aniela prišiel za mnou Ježiš. Alebo bytosť v jeho podobe. Bolo to fakt zaujímavé. Dúfam, že sa vám to páčilo tiež.